Dobrý večer, volám sa Lucia Kostelníková. Cestovala som v kuse 3 roky vo juhovýchodnej Ázii, ale vybrala som si, že vám opíšem ostrov Kambodžu, kde som žila necelých 9 mesiacov. A cestovanie ako také ma stále lákalo asi už od mojich tínedžerských čias. A v živote som navštívila mnoho krajín, ale bola to forma dovolenky. Stále som chcela odísť ako taký nomád, zobrať si rúbsak a nemať naplánované, skrátka odísť a nevedieť, kedy sa vrátiť. A tak som si vybrala juhovýchodnú Áziu kvôli tomu, že tam bola lacná letenka, nebolo čo riešiť, vzala som si ten rúbsak a išla. A Kambodžu ako takú som vôbec naštudovanú nemala predtým, akurát som vedela, že je to menej turistické, čo mi vyhovovalo, že je tam chudoba a poznala som Angkor Wat, to je asi všetko. A keď som tam došla, nachádzala som sa v meste Sihanoukville, keď sa ku mne dostal taký letáček, ktorý mi dal niekto do ruky, ak tam sa rozdávajú letáky, s tým, že tam bolo vlastne napísané, že poď potápať na ostrov Korong. A tento obrázok bol úplne fascinujúci, pre mňa to bolo, že raj na zemi, prečo nie? Potápať som tam nešla až potom neskôr, ale hrozne som chcela vidieť ten ostrov. A nachádza sa 2 hodiny cesty od hlavnej Kambodži a loďkou. A je to úplne taký ostrov, ktorý má rozlohu 78 km štvorcových a žijú tam 4 komunity lokálnych ľudí. Nie sú tam žiadne cesty, žiadne auta, žiadne motorky a tak ďalej, iba džungla a ostrov a to, čo som vlastne od takého života očakávala. A rozhodla som sa tam zostať a s tým, že by som na niečom rada pracovala. V tom čase sa tam zakladala miestna škola, pretože predtým tam žiadny edukačný systém nefungoval a ja som im vlastne pomáhala so základami výučby angličtiny, ale učili sme ich aj výtvarnú výchovu, učili sme ich aj telesnú, alebo takú hygienické návyky, ktoré tie deti nemali žiadne. A dokonca aj separovať odpad a z toho plastu alebo z tých plechoviek vyrábať rôzne veci, ktoré by sa nám zišli v škole, ktoré by sa im zišli v domácnosti a tak ďalej a tak ďalej. Toto je jeden dopravný prostriedok, ktorý tam mali, by bol vodný, ktorý slúžil na prácu pre miestnych ľudí, no a deti sa na ňom takto radi vozili a jazdili. V tom čase, keď som vlastne žila na tom ostrove a tam vlastne elektrina bola generovaná takým regulátorom, čiže elektrina bola sprístupnená možno 2 hodiny denne. Čiže neočakávali sme tam žiadne práčky, žiadne mikrovlnky, žiadne a nič, čo vlastne je poháňané elektrinou. Pralo sa tam normálne ručne, lavor ako niekedy a robili sa to veľmi väčšinou lokálne deti, čo bolo na tom smutné. Oni do tej školy chodili radi, ale im nejak dospeli, alebo ich matky, alebo rodičia im zakazovali chodiť do tej školy kvôli tomu, že oni boli zvyknuté, že tam sa vlastne pracuje od útleho veku. 5 rokov napríklad tam začali pracovať. Buď prali, ako som hovorila, prali turistom za 1 dolár na kilo vlastne tejto batožiny, alebo ak to mám povedať, zarábali si takto peniaze už od takého útleho veku, alebo pomáhali svojim rodičom, ktorí tam mali také stánky a predávali jedlá, ktoré vlastne tiež turistom za 1 dolár. Preto hovorím v dolároch, pretože tam sa vlastne platilo v duálnej mene. Používal sa dolár alebo aj kambodžský ril. A vlastne my sme s tými deťmi strávili strašne veľa času, nielen v škole, s rôznymi animačnými hrami a tak ďalej, ale aj po škole, chodili sme táboriť a chodili sme sa kúpať, stále oblečení, lebo tam také, že dvojdenné plávky neexistovalo. A chodili sme vlastne na výlety do tej džungle. To bol ďalší problém. Kvôli tomu, že v tej džungli vlastne žil jeden druh hadu a ten bol jedovatý. Na ostrove ako takom nebol žiadny medic, žiadny lekáreň, žiaden centrum, kde by sa ten človek dokázal liečiť. Čiže keď sa niečo také stalo a hneď sa skákalo vlastne na tú loď, ktorá trvala 2 hodiny na ten vlastne hlavný ostrov Kambodže, ošetriť do tej najbližšej nemocnici. Čiže život ako taký tam bol veľmi kontrastný. Bol nebezpečný z jednej strany, ale na druhej strane, keď sa človek obzrel okolo seba a videl tú bielú pláž a to tyrkysové more, bolo to veľmi, veľmi kontrastné. Tá chudoba a to, čo my nazývame rajom, tak by som povedala. A miestni ľudia, vlastne to bolo ešte z jedných, čo som chcela povedať. My sme chodili spolu aj čistiť pláže, to bolo 2-krát do týždňa, že sme si zobrali vreca a išli sme sa len tak prejsť a vlastne zberať všetky tie odpadky, ktoré tam turisti, ale hlavne aj lokálni nechali, pretože oni neboli zvyknutí nejak to hádzať do koša. Čiže ono to tam vyzeralo, že to bol celkom bordel zo začiatku a my sme to vlastne čistili s tými deťmi, s tým, že sme vlastne aj tie všetky odpadky pomenúvali, mali v tom zároveň hodinu angličtiny, by som povedala.
A tešili sa z toho, že vlastne niečo robia a že sú vlastne s nami. Nás stále volali, že sme bieli, my sme bieli. Že sú s nami bielými turistami alebo bieli ľudia, ktorí tiež žijú s nami na ostrove. Ten nápad, že som vlastne tam ostala, bol tiež kvôli tomu, že ja som tam spoznala už tých pár prvých dní, som tam spoznala ľudí, ktorí tam žili a mi sa tam ten nápad strašne páčil, že žiť na ostrove, wow, prečo nie? Ako som v začiatku hovorila, môj čas bol neobmedzený, lebo ja som tak vlastne odišla s tým, že som nevedela, kedy sa vrátim. Tak som tam vlastne tých 8 mesiacov ostala. A lokálni ľudia, alebo tí miestni ľudia si nás veľmi vážili, napriek tomu, že tie decka nechceli púšťať do tej školy, ale skratka si nás veľmi vážili, že sme tam boli, že sme s nimi strávili čas, že sme strávili čas tými deckami po tej škole a tak ďalej. To je taká party, keď sa tam konala taká gíčova dosť. Do tej škole, tak nás stále pozývali do tých svojich obydlí a vlastne nám varili tie svoje lokálne jedla, väčšinou to bola ryža a ryby. A pili veľa piva, ktoré sa nazývalo Klang, to také lokálne pivo, čo mali Klang, znamená silný, bolo fakt silné, alkoholické, ale takto žili. Je to úplne, že stodola, drevo, nejaký plech a boli strašne šťastní a strašne usmievaví. Možno si pár ľudí povie, no hej, lebo žijú na ostrove a až tak toľko toho vzdelania nemajú, tak nevedia, čo tam vonku vo svete je. Ale to sa mi na nich najviac páčilo a preto som ja sa tam cítila neskutočne šťastná, bolo, že oni vlastne rozdávali okolo seba tú radosť. Neviem, ja som sa vlastne počas už viac potom pozisťovala o tej Kambodži ako také, o tom Khmer Rouge, teda červení Khmeri, ktorí vyvražďovali krajinu a nebolo to až tak dávno, kedy sa to skončilo, 70. rokov 20. storočia. Ale oni sa z toho dostali a stále sa usmievali, stále boli takí, ako keby vám skoro nič nemali, ale aj tak by vám to dali. A to mi bolo na nich veľmi sympatické. A ešte aj ten kontrast, že vlastne žijete v tej chudobe a ste obklopení rajom. Určite sa títo Kambodžania na ostrove vlastne líšili od vnútrozemných ľudí kvôli tomu, že žili v raji. A myslím, že to už je všetko. Rada by som ešte niečo povedala, ale asi... A vážme si to, čo máme. Asi tak, vážme si to, čo máme a asi najdôležitejšie je byť ľudský a byť kamarátsky a nejak sa nenáhliť na kariéru a peniaze a tak ďalej. Ďakujem veľmi pekne.